Tak, zdravím vás fanúšikov, vítam vás pri prvom Ask Weekly, ktorý odštartujeme 11. január 2019. A začíname hneď prvou pozitívnou správou, ktorá otriasla kryptosvetom a je to práve to, že by kryptomenové, respektíve spoločnosti ako sú Tesla, prípadne Facebook, alebo je to aj Apple Inc. Incorporated, pre tieto spoločnosti, ktoré sú tradovateľné v Amerike, by mali byť dostupné v tokenizovanom spôsobe, ako vlastne security tokeny. Táto informácia prišla od zahraničnej burzy DX Exchange, ktorá má svoje kancelárie v Estonsku a v Izraeli. A je to burza vlastne, ktorá poskytuje, respektíve traduje digitálne tokeny a tento celkový trading o spoločnostiach, tokenizovaných spoločnostiach by mal byť súhrnom 10 najväčších Nasdaq listovaných spoločností a teda plánuje aj svoju expanziu do New York Stock Exchange, následne Tokio, prípadne Hongkong. Každý tento jeden token by mal byť backupnutý, respektíve krytý nejakou bežnou akciou a držitelia sú zároveň oprávnení, aby dostávali bežné dividendy, bežné odmeny, ako sú na to zvyknutí tradiční investori. Zaujímavou informáciou je samozrejme to, že takéto obchodovanie sa bude uskutočňovať bez toho, aby samotné spoločnosti boli zahrnuté. To znamená, že tieto digitálne akcie nebudú musieť byť istým spôsobom oprávnené samotnou spoločnosťou a budú regulované na úplne inej úrovni. Môžeme teda hovoriť o digitálnych akciách, môžeme hovoriť teda o tzv. Security tokenoch, digitalizovaných, tokenizovaných akciách, kde vlastne takéto akcie majú ďaleko väčšie predpoklady, respektíve výhody oproti tradičným akciám, pretože môžu byť tradované aj práve v časoch, kedy sú burzy zatvorené cez víkendy, na čo sú zvyknutí tradiční investori už niekoľko dekád. A zároveň to samozrejme umožňuje aj nakupovanie frakcií týchto akcií, hej, teda obrovských menších častí samotných akcií, čiže to znamená vo výsledku, že by sme sa mohli dočkať menších investorov, prípadne väčšej distribúcii, väčšej a spravodlivej distribúcii akcií medzi samotných investorov. Nehovoriac o tom, že takáto zmena priláka ďalších investorov, ktorí prakticky mali povedal by som veľmi, veľmi náročný prístup na americké burzy na kupovanie akcií amerických spoločností, pretože tento systém, tento vlastne burzový systém, ktorý má tiež nový customer, so KYC, kde musíte posielať svoje dokumenty, ďaleko náročnejší, už len funguje v inom monetárnom systéme, nie teda v eurách, ale dolároch. Čiže tá celková politika a schvaľovanie investorských účtov je úplne iná, takže zároveň otvára nové dvere pre takýchto investorov, ktorí doposiaľ nemali prístup práve americkým akciám. Ďalšou zaujímavou správou je práve to, že Ledger spúšťa svoju novú peňaženku Ledger Nano X. A najväčším highlightom je práve to, že bola táto peňaženka predstavená na Consumer Exhibition v tohto roku, vlastne čo je najväčšia, jedna z najväčších globálnych veľkotrhov na svete. A zároveň tu vlastne Ledger vyhráva ocenenie inovácií v cyber security a osobnej bezpečnosti. Keďže táto peňaženka komunikuje pomocou Bluetoothu, tak samozrejme hovoríme o komunikácii medzi peňaženkou a vašim telefónom, čiže spúšťa sa aj mobilná aplikácia Live Mobile App, ktorá bude už dostupná na Apple Store a Google Play 28. januára tohto roku. Oproti tradičnej peňaženke Ledger Nano S tu máme nárast množstvu kryptomien, ktoré si viete vlastne uchovať. Je to až 100 kryptomien, čo je údajne 6-krát viac ako pôvodná kapacita predchádzajúcej generácie a zároveň je tu upravený interface a väčšia obrazovka. Ja osobne som si Ledger Nano X objednal, bude mi doručený v marci tohto roku, tak sa veľmi na ňo teším a samozrejme pokiaľ mi Ledger príde, tak spravím aj ho recenziu. Negatívnou správou, ktorá opäť otriasla kryptosvetom,
bol aj útok na Ethereovú sieť, na sieť Ethereum Classic, ktorá bola vlastne predmetom 51% útoku, kde samotný útočník mal možnosť tým, že vlastne získal väčšinový hash rate, spraviť tzv. Double spend transakcie, teda svoje prostriedky minúť dvakrát. Celý tento článok, respektíve priebeh útoku bol zdokumentovaný developerom Donaldom McIntyrem, takže určite odporúčam pozrieť tento článok. V princípe tu máme grafické vyobrazenie od toho, ako nejaký privátny mining pool s adresou z 5. na 6. január vykonal prvý útok, ktorý trval 7 hodín a následne zo 6. na 7. januára, ktorý trval až 12 hodín. A burzy sa k tomu stávali v podstate identicky, tam sa zvyšovali tie confirmation rates, potrebné potvrdenia, aby vlastne tá transakcie prechádzali po väčších potvrdeniach, pretože tie confirmations tým pádom trvajú dlhšie a samozrejme nedávajú taký veľký priestor na to, aby ten útočník vedel vlastne zneužiť ten väčšinový hash rate, ktorý samozrejme ho niečo stojí. Problémom v súčasnosti je najmä to, že dnes viete pomocou napríklad programu NiceHash, ktorý v podstate vám umožňuje minovať, prenajímate prakticky svoj mining hardware, minujete altcoiny a dostávate bitcoin, tak prakticky inými slovami $5000 vám stačí na to, aby ste vedeli na hodinu získať väčšinový podiel hashovacieho rateu. A tu náš vlastne už samotný graf v reálnom čase, ktorý ešte zachytáva samotný útok. Vidíme ho teraz momentálne ružovou farbou. Takže situáciu môžeme ďalej sledovať aj pomocou stránky gastracker.io a ostatným minerov. Pozitívna správa práve pre projekt Pundix, ktorý okrem toho, že vlastne má svoje point of sales terminály, tak na svetovej výstave CES, ktorú sme už nespomínali, tak predstavuje Pundix telefón, Androidový telefón, ktorý bude používať blockchainovú technológiu a teda bude umožnené jeho užívateľom vytvárať a uskutočňovať telefonáty na SMS-ky, čiže zabezpečeným agritovaným spôsobom. S čím vlastne tento telefón mal operovať v dvoch módoch, tzv. Android módom a blockchainovým módom, kde by vlastne bol spustený Pundixový distribuovaný ledger, teda Pundixový blockchain, ktorý vykonáva, umožňuje end-to-end, čiže od zariadenia k zariadeniu enkryptované telefonáty a SMS-ky medzi vlastne X-funami, teda priamo od zariadenia od Pundix. Tieto vlastne zariadenia, čo je teda podvedať samotné, nemajú celkový blockchain uložený vo svojej pamäti, avšak správajú sa ako nody a prakticky požadujú informácie od ostatných nodov, ktoré sú trusty, ktoré sú vlastne verifikované a bezpečné, aby tieto informácie od nich poskytovali. Mimo iného tu máme aj prakticky načrtnuté pokusy o tom, že Pundix a tento XPOM by chceli operovať mimo bežných mobilných operátorov, mimo mobilné komunikácie, čiže by sa prestali spoliehať na centrálny systém na adresovanie a rútovanie. No a do toho samozrejme prišla aj nová webová stránka, ktorá je veľmi, veľmi prehľadná a takisto ilustruje už spomínané informácie, ktoré sú veľmi kľúčové, ten samotný Pundix XPOS terminál už od augusta 2018 bol distribuovaný do celého sveta 5000 zariadení, v tomto roku ich má byť až 100 000, čiže ja sa veľmi na projekt Pundix teším, mám na ňom všetky oči, ktoré mám a budem určite tento token kupovať, keďže veľmi uľahčuje či už samotným predajcom nakupovať za kryptomeny a zároveň ale vytvára miesto, terminál Bitcoinmat, kde si viete kúpiť kryptomeny rýchlo, jednoducho a prakticky anonymne. CryptoExit, ExitScam, môžeme o tom špekulovať na tisíc spôsobov. A TenX projekt, ktorý v podstate sa zameriaval na jeden use case, ktorý čisto hovoril opäť o používaní debatných kariet
kryptomien, teda uľahčenie prístupu bežným užívateľom ku kryptomenám. Žiaľ, už v podstate rok celá komunita čakala na vydanie debetných kariet, kreditných kariet, ktoré samozrejme boli týmto spôsobom obmedzené priamo od vydavateľa kariet, čo bolo, či už to bola Visa alebo Mastercard. Ale v konečnom dôsledku veľmi sklamujúca správa pre tých, ktorí ešte pred mesiacom pozerali kanál Ivan on Tech, kde Julian Hasp, vlastne pôvodný CEO a founder Tenix, hovoril o tom, ako sa projektu veľmi darí, tak ešte pred dvoma dňami odstúpil a prakticky exit skemol z projektu, kde sme mohli vidieť obrovské volumy, obrovské objemy na projekte Tenix. A prakticky sa špekuluje o tom, že práve tento bývalý CEO všetky svoje tokeny predal. Čo hovorí o tom, že projekt prakticky nejakým spôsobom zaniká. Potešujúca správa, veľmi čerstvá správa, som rád, že sa mi zmestila do dnešného a vôbec prvého Ask Weekly, je to, že IOTA bude mať lokálne snapshoty. Tí, čo neviete, čo sú to lokálne snapshoty alebo prečo sú vôbec potrebné, tak vysvetlím veľmi v krátkosti. Takisto ako každý iný distribuovaný ledger, či už je to vlastne Bitcoin, či už je to Hashgraph alebo vlastne OTLT Tangle, tak v princípe celkové tie distribuované ledgery vo svojom tom pamäťovom priestore alebo priestore, ktorý je požadovaný na to, aby ste vedeli uchovať celú tú históriu transakcií, stále narastá, čo bol veľmi veľký problém pri IoT, ktorá funguje iným princípom a neukladá vlastne transakcie do bloku, ale transakcia samotná je jeden bundle, ktorého veľkosť je oproti jednému bloku alebo jednej transakcii vzhľadom na blok ďaleko väčšia, čo spôsobovalo zahlcovanie nodov a prakticky obrovský rýchly narast veľkosti siete. No a takové lokálne snapshoty boli veľmi, veľmi dlho očakávané, pretože bude to užívateľom, respektíve prevádzkovateľom nodom umožňovať to, že ak máte svoju node, tak viete prakticky si vytvárať vlastný snapshot, teda vlastnú históriu, alebo vlastný nejaký ten medzník, ktorý povie inými slovami, že stop, teraz mi vy máš predchádzajúcu históriu, ja môžem ísť od znova. Takže každý ten node si bude separátne regulovať svoju históriu, tým pádom IOTA sa stáva čím ďalej tým viac menšou, jednoduchšou, primitívnejšou a v podstate rýchlejšou. Toto je veľmi kľúčové na to, aby sa snapshoty ako také, myslím generálne, konali čím ďalej tým menšie, alebo sa zaťaž prenášala na permanody, čo verím, že bude nasledujúci krok, s ktorým IOTA Foundation príde.